16. januára 2010 sa v priestoroch študentského domova Nitra konal v poradí 3. akademický ples nitrianskych univerzít. Hostiteľmi plesu boli Mikuláš Látečka, rektor Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, a Libor Vozár, rektor Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Celým večerom sprevádzali hosti moderátori Jarmila Lajčáková-Hargašová a Vladimír Vondrák. Po príhovore oboch rektorov sa slávnostným prípitkom otvoril 3. akademický ples nitrianskych univerzít. Verím, že ako porekadlo hovorí do tretice všetko najlepšie a všetko dobré, že tento dnešný ples bude ešte lepší ako tie predchádzajúce. Verím, že spolu prežijeme veľmi krásny a príjemný večer. Zdvihnime čašu na úspech našeho plesu. Na zdravie vám všetkým. Na zdravie. Dámy a páni, na zdravie. Prítomných milo prekvapil úvodný valčík v podaní detskej tanečnej skupiny Talentíček. Prvý tanec už tradične patril rektorom, ku ktorým sa postupne pridávali ďalší hostia. Prítomných sme sa spýtali, ako sa im páči ples v nových priestoroch. Mne sa v týchto priestoroch páči, lebo som doma. Je to na našej univerzite. Snažili sme sa tie priestory prispôsobiť, keď sme ich rekonštruovali tak, aby boli vhodné aj na vzdelávanie, aj na takéto aktivity. No a skúšame, ako to bude fungovať. Mne sa výnimočne páčia tieto priestory, pretože aj táto ľavá strana, ktorá bola tento rok novo otvorená, tak je priestorom, ktorý podľa mňa je práve vhodný na takéto akcie. Zmena je život, sa hovorí, tak ja verím, že aj hostia tohto plesu ocenia túto zmenu a to, čo sa organizátori snažili, aby tou zmenou priniesli aj niečo novšie a kvalitnejšie, tak verím, že sa to podarí. Ja osobne som veľmi spokojný v týchto priestoroch. Tak poznám tie priestory, oni aj v minulosti slúžili, pokiaľ to bol Interhotel plesom, ale myslím si, že to trošku z nás to približuje k tomu študentskému životu, takže sa mi to v celku pozdáva. Momentálne na zábavu nepomýšľam, pretože ešte mám služobné povinnosti. Zabávam sa ako jeden z organizátorov, takže asi tak pol na pol, ale verím, že miera spokojnosti hostí, to bude tá satisfakcia, ktorú dostaneme, keď budú spokojní. Dobre, máme dobrú partiu pri stole, takže pekný program je, zaujímavý s tými deťmi. Prvýkrát vidím takéto na veľkom pleso, že malí začínajúci adepti tanca vystupujú. Zlaté to bolo. To je úplne normálne, jak na plese. To znamená, že sa rozprávame, tancujeme, čo sme pojedli, čiže úplne v pohode. Tak ja sa bavím dobre, zbavil som sa všetkých oficiálnych povinností, odtancoval som, odrečnil som si a už je to teraz lepšie. Trošku sú tam také nejaké nezrovnalosti so zvukom. Kultúrny program svojím spevom obohatil Robo Opatovský.
priznám sa, že toto je môj prvý ples a myslím si, že ľudia sa veľmi dobre bavia. Myslím si, že tá atmosféra to nejak tak vyváži a je to úplne fajn. Roba Opatovského sme sa spýtali aj na to, aký má pocit z reakcií hostí na svoju hudbu. Výborný, práve že veľmi dobrý, veľmi dobre reagujú na pesničky, aj na moje, aj na také vyslovene, kedy s nimi nejak tak interaktívne spolupracujem a myslím si, že oni sú veľmi, veľmi fajn. Na otázku, či sa zúčastňovala plesov ako študentka, Jarmila Lajčáková-Hargašová odpovedala. Tak pamätám si na také všelijaké tie beánie, imatrikulácie a proste mám taký pocit, že na žurnalistike, že sme mávali vlastne každý rok, ale keď myslím si, že označenie ples by bolo príliš veľkorysé, že to skôr boli také nejaké študentské diskotéky. Ako je to s plesovou sezónou u Vladimíra Vondráka? Tak ja sa zabávam vždy najlepšie so svojou manželkou a momentálne moja manželka je tehotná, takže vyhýbame sa takým nejakým skackavým aktivitám, aby sme neublížili našim budúcim deťom. Do tanca hrala hudobná skupina Víkend. Či skúsia šťastie v tombole, sme sa opýtali. My máme s manželkou takú dohodu, že ona vyberá, ja platím a potom výhry si delíme. Samozrejme, však chcem vyhrať. Samozrejme, kupujeme tombolu, podporujeme tombolu, čakáme na výhru a nikdy sme nič nevyhrali, takže dúfam, že tento rok sa to troška zmení. Tak kúpime, ale to viac menej len tak, akože podporíme ples, lebo myslím si, že nemám v hre veľké šťastie. Určite nejaké lístky kúpime, ale skôr preto, že podporili. Partnerka minulý týždeň na fotbalnom plese vyhrala televízor a hneď sme ho darovali. Tombola bola aj tento rok plná hodnotných cien. LCD televízor Samsung s uhlopriečkou 82 cm. Hodinné permanentky na lyžovanie pre dve osoby v Jasenskej doline. Polohovateľná, sprchovacia a vodovodná batéria. Beriete LCD televízor, robíte dobre. Pre dámu je poukaz na vlečku hnoja. Dámy a páni, v prípade, že máte záujem o vlečku hnoja, dáma bola taká veľkorysá, že nám túto cenu akože posunula ďalej. Poukaz na vlečku hnoja. Super, vidíte. Fotoaparát Panasonic. Polieť nohy, tak si na ne môžete posedieť až do konca plesu. Na počúvanie hrala cymbalová muzika Jožky Severína z Kostíc z Českej republiky. Prítomní hostia sa zabávali do skorých ranných hodín a už teraz sa tešia na budúci ročník.